niekoľkých daždivých dňoch sa nám počasie konečne napravilo, tak je teda najsprávnejší čas ísť domov. Dnes máme 2. mája. 3. mája je okolo 8 hodiny rannej. Teplota síce len 12 stupňov, ale konečne vidíme slniečko. Tak sa vydáme na cestu domov. Zas je to v pláne teda s prespaním niekde v Rumunsku. Uvidíme, kam sa podarí docestovať. Myslím, že po ceste sem sme trochu múdrejší, čo sa týka nabíjania, a mám taký pocit, že to netreba veľmi riešiť. Proste kde to na vás príde, tam si nájdete najbližšiu nabíjačku a idete na ňu. Situácia v Bulharsku podľa mňa vôbec nie je zlá. Je tu niekoľko spoločností, väčších, menších, ktoré poskytujú rôzne typy nabíjania. Sú menšie spoločnosti, ktoré poskytujú len tzv. Tie destination chargers, teda s nízkym výkonom. Ale tieto sa nachádzajú často na veľmi zaujímavých miestach, že v centre mesta, kde ju môžete využiť na to, že nehľadáte pracne parkovanie, ale zajdete si na nabíjačku, necháte tam auto na 2 hodinky, medzi tým si dáte dobrú večeru a odchádzate obaja najedení domov. Veľmi sa osvedčila spoločnosť Finesse Charging. Zdá sa, že sieť ich nabíjačiek je dostatočne hustá. Samozrejme sa bavíme o tom, že tých elektrických aut je ako šafránu. Takže kedykoľvek sme prišli na nabíjaciu stanicu, tak bola voľná. Nestalo sa nám ani raz, že by sme museli čakať. Neviem, kam to mám zaklopať, ani by som sa toho dožiť nechcel. Potom tu existujú také tie menšie spoločnosti, ktoré zdá sa, že začínajú osadzovať svoje nabíjačky na takých miestach, ako sú hotely a tie rekreačné komplexy. Prvú zastávku plánujem až v Ruse, čo je, ak sa nemýlim, nejakých 260 km od Svätého Vlasu. Tam je niekoľko nabíjačiek. Ešte uvidíme, v akom čase tam prídeme, že či to dáme na nejakú pomalú v centre aj s obedom, alebo zvolíme nejakú rýchlo nabíjačku. Čo sa týka spôsobu jazdy, nejdeme vyslovene na spotrebu. Na týchto okreskách ideme normálne ako každé iné auto. Síce nikdy nedokážete ísť tak rýchlo, aby vás bulharský nákladiak nezačal v zákrute predbiehať. A na diaľnici trochu pomalšie idem tak medzi 110 a 130, kedy sa ako podarí. Máme za sebou prvých 250 cirka kilometrov jazdy. Za chvíľu budeme vchádzať do Ruse. Zo Svätého Vlasu sme vychádzali so stavom baterky 90%. Teraz stav baterky nevidím, ale hneď sa na to pozrieme. Spravili sme peknú okrúhlu spotrebu 13 kWh na 100 km. A máme to k nabíjačke ešte nejakých 8 km. Dojazd stále ukazujeme 182 km. Prvých 250 alebo 260 km bolo v celku pokojných, síce pomalých, lebo je to všetko mimo diaľnice. Išli sme tou najkratšou cestou. A teraz bude nasledovať jedno dlhšie nabíjanie zo 40 na 80%. Znova sa
tvrdilo, že nestačí mať navigáciu, ale človek musí mať aj oči na stopkách, lebo tie nabíjačky sú celkom šikovne schované. Takže sme si dali jedno kolečko úplne navyše, ale nakoniec tú nabíjačku máme pred sebou. No dobre. Snáď sa nám konečne podarilo nájsť tú správnu nabíjačku. Nebolo to jednoduché, lebo tých nabíjačiek je tu na každom kroku. Máme tu takúto. Potom tam máme ďalší charge point s ďalšou nejakou nabíjačkou. Na ulici bola ďalšia nabíjačka. Samozrejme na tejto nabíjačke stála jedna i3, ktorá už sa nenabíja, možno niekoľko hodín. Tak kábel na ďalší post nedosiahol, ale nevadí, bol tu milý vrátnik, ktorý nás nakoniec pustil do areálu Audi a z ich parkoviska sa k tej nabíjačke dalo dostať. Najväčší problém stále je to, že aplikácie síce ukazujú s nejakou presnosťou tie nabíjacie stanice, ale oni sú schované v rôznych areáloch za rôznymi budovami, prípadne v podzemnom parkovisku Kauflandu a jednoducho musíte byť 10 metrov od toho, aby ste to videli. Ale nakoniec vždy to nejak dopadne. Je sobota ráno a znova sme pri starej známej nabíjačke v Sibiu v parkovacej, teda v garáži nákupného strediska. Včera sme hľadali ubytovanie v Sibiu znova tým spôsobom, že má ponúkať nabíjanie elektrických aut. Informácie na Bookingu sú úplne k ničomu. Prídete tam a pošlú vás, že nabíjačka je 2 bloky ďalej pred nejakým penny marketom, teda oni neponúkajú nič. Tá informácia je úplne zavádzajúca, nespoliehajte sa na ňu. Ráno sme prežili zase kalváriu s nabíjačkou pred tým penny marketom, kam nás poslali. Jednoducho sa nerozbehla. Tak sme sa museli vrátiť na túto osvedčenú a stráviť tu nejaký čas. Aj takúto nabíjačku sme našli v Sibiu, ale boli sme upozornení, že tak táto nie je pre nás len na nabíjanie týchto sympatických malých autobusov. A hneď vedľa sú aj trochu väčšie nabíjačky, ktorými sa zrejme nabíjajú tie väčšie autobusy. Ďalšie 4 nabíjacie miesta nejakej inej spoločnosti v tom istom nákupnom stredisku Sibiu. Vlastne ani nie 4, ale 6 nabíjacích miest. Sme v Rumunsku na nabíjačke Renovatio e-Charge a asi sme odhalili, prečo sme sa rozčulovali pri týchto rumunských nabíjačkách. Totižto celá sieť týchto nabíjačiek e-Charge sa objavuje aj v aplikácii Plugsurfing. Aplikácia sa tvári, že všetko funguje, vidí nabíjačku, zadáte spustenie nabíjania, bohužiaľ nič sa nestane, len vám zoberie depozit cca 30 eur. Samozrejme ho potom vráti, lebo nabíjanie vám oznámi chybu, teda chybu pri začatí nabíjania a nabíjanie sa nespustí. Samozrejme tieto nabíjacie stanice majú aj svoju aplikáciu, ktorá ovšem má tú chybičku krásy, že tam si stále musíte nabíjať nejakú peňaženku v násobkoch 100 lei, čomu som sa chcel vyhnúť, ale nakoniec sa mi nepodarilo. Takže sa podarilo nabíjanie spustiť jedine ich vlastnou aplikáciou Renovatio e-Charge.
Čo je zaujímavé, keď si to nabíjanie spustíte ich vlastnou aplikáciou, tak je cena 2,49 za kWh, hovorím v rumunských lei, teda cca 50 centov. A je to 50 kW nabíjačka. A tá cudzia aplikácia, ktorá nakoniec ani nefunguje, vám ponúka cenu, myslím, že 3,49 alebo 3,59. Takže sú to veci, ktoré každý si musí vychytať a prísť na to, lebo inak príde o nervy. Máme pred sebou posledné dnešné nabíjanie. Sme 218 km od cieľa cesty, teda z domu. Sme nedaleko Kecskemét v Maďarsku. Posledný úsek cesty sme prešli po diaľnici spôsobom tempomat na 120, pri predbiehaní 140, aby sme nezavadzali. Priemerná spotreba po najazdených 153 km týmto spôsobom je rovných 18 kWh na 100 km. Samozrejme jazdíme normálne ako na aute, že vonkajšia teplota je teraz 28 stupňov a klimatizujeme na 22 a ideme plynule a proste jazdíme normálne. Túto nabíjačku nám naplánovala interná navigácia. Je to nejaká nabíjacia stanica spoločnosti MV Mobility, čo mi bolo doteraz úplne neznáme, tak sme stiahli aplikáciu. Registrácia prebehla, zdá sa zatiaľ bez problémov, takisto registrácia platobnej karty do aplikácie. Tak už len stačí dúfať, že aj samotné nabíjanie prebehne takisto bez problémov. Podľa doterajších skúseností viem, že tomu nie je vždy tak. Ako obvykle, najväčšia výzva bolo tú nabíjačku nájsť. Blúdite po parkovisku obchodného centra, nakoniec ju nájdete na pumpe. Lokalizácia v aplikácii samozrejme nie je tak presná, aby vás aplikácia priviedla priamo k nabíjačke. Toto mali asi najlepšie vyriešené Bulhári. Tam sa s týmto nestretli. Tam som narazil nosom do nabíjacej stanice, keď mi aplikácia zahlásila, že som v cieli. Práve prechádzame cez slovenské hranice, sme sa šťastne vrátili z 1300 cca kilometrovej cesty od Bulharského Čierneho mora. Kona sa chovala veľmi príjemne, neotravovala. Ďaleko prekračuje užitkovými vlastnosťami auto ako druhé v rodine. Kľudne sa dá použiť aj na takéto dlhšie cesty. Pohodlné, svižné, úsporné. Nemá to byť test auta, takých je na nete spústa, si každý môže ľahko nájsť. Ale v zásade po diaľniciach sme jazdili na tempomat 120 a pri predbiehaní, aby sme nezavadzali, tak až do rýchlosti 140 km za hodinu. Tam sa spotreba pohybovala okolo 18 kWh na 100 km. Pri takom bežnom jazdení v rámci, alebo viac menej v rámci pravidiel na okresných cestách sme robili spotreby okolo 13 kWh na 100 km. Považujem to za veľmi príjemné hodnoty. A toľko asi o
aute. Nie, ešte dodáme jednu vec. Kona prežije niekoľko rýchlo nabíjaní denne a dokáže nabíjať v tom rozmedzi od 20 do 80%, neviem, či to správne nazvem, rýchlosťou 72 kWh a potom to začne padať na 50 pri dosiahnutí tých 80 a keby ste chceli nabíjať ešte nad 80%, tak to padá strmo aj na 20 kWh. Ale nie je problém urobiť aj 3 alebo 4 rýchlo nabíjania v slede jeden za druhým, teda nabíjanie, jazda. Čo sa týka nabíjačiek a vôbec elektromobility v jednotlivých krajinách, prešli sme Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a všetky tie krajiny ma počtom nabíjačiek celkom prekvapili. Čakal som, že to bude horšie. Nie som celkom schopný porovnať to so Slovenskom, lebo na Slovensku si vždy vystačíme s domácim nabíjaním. Výnimočne potrebujeme nabíjať iným spôsobom ako doma zo slnečnej energie. Najmä v Bulharsku, kde som očakával najmenej, je spoločnosť, ktorá sa volá Fines, alebo teda ich aplikácia sa volá Fines Charging a majú rôzne typy nabíjačiek na rôznych miestach. Väčšinou rýchlo nabíjačky na takých miestach ako autosalóny, nákupné centrá a potom majú sieť takých tých pomalých nabíjačiek 22 kW, kde potrebujete použiť vlastný kábel a tieto sú na sídliskách miest, väčších miest, možno aj menších, neviem. Ale napríklad v Burgase v centre nie je problém takéto nabíjačky nájsť a využiť ich ako parkovanie so súčasným nabíjaním, kým si zájdete na kratšiu prehliadku mesta alebo na obed alebo na večeru. Toľko pozitíva. Samozrejme, tá elektromobilita asi nie je ešte dnes pre každého a vyznačuje sa vecami, ktoré teda vedia riadne rozčúliť. Najmä nepresná lokalizácia nabíjacích staníc v navigačných softveroch, že teda chodíte alebo teda jazdíte po parkovisku nákupného centra s nastraženými očami a ušami a aj tak ju nenájdete a potom nájdete nabíjačku nejakej inej spoločnosti a keď ju nájdete, tak zistíte, že nie je 40 kW, ale 20 a že je to AC-čková nabíjačka a že práve na ňu nemáte aplikáciu. Potom ďalšia vec, nemožnosť platenia za nabíjanie kartou alebo hotovosťou. Proste musíte mať milión rôznych aplikácií na rôzne typy nabíjačiek, rôznych spoločností, až v tom strácate prehľad. Sú aplikácie, ktoré sa tvária, že sú schopné fungovať s rôznymi druhmi nabíjačiek, respektíve s nabíjačkami rôznych poskytovateľov, ale v skutočnosti to tak často nie je. A toto spôsobuje úplne zbytočné straty času. Jednak hľadanie a jednak potom hľadanie aplikácie, jednak keď už ju nájdete, tak nefunguje a potom funguje nejaká iná a zabíjate tým čas a strácate čas.
ani nie samotné nabíjanie, teda dĺžka samotného nabíjania je to, čo som považoval za obmedzujúce, ale práve tieto činnosti okolo. Úplne ideálne by bolo, keby boli nabíjačky na miestach, kde je, ja neviem, reštaurácia, obchod, čokoľvek, kde proste máte čo robiť, kým nabíjate. Nie je nič príjemnejšie, ako ísť nabíjať do nejakého logistického centra na okraji Bukurešti, kde okrem tej nabíjačky vidíte okolo seba kontajnery a kamióny. Ale zrejme sa to časom zlepší a zrejme sa to nejak zjednotí a snáď budú aplikácie, ktoré všetky tieto problémy premostia. Chceme ešte niečo dodať? Tak snáď vám to niektorým pomohlo. O tom Bulharsku sa asi vrátime ešte aj s nejakými inými videami ohľadne elektromobility. Uvidíme, ako nám na to vyjde čas.